Skúste si tipnúť profesiu. Niečo medzi retrom a hipsterom. Ste niečo ako rezbár, ale úplne iná profesia. Ktorej sa plače? Krokodília slza. Stretávate sa s krokodílmi? No ale čo robí s krokodílmi? Ja viem, čo s tým robí. Kabelky čo by si robili? A viete, kto je v tejto show najlepší? Ja to furt vymyslím a niekto to potom uhádne. Ide k tebe. Tak je to. Ste pekní? Tak potleskom dámy. Ježiš, toto môže byť jedine koleník. Ani vy si nemôžete zapisovať. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.